Čaute ľudia, moje meno je Lady a vítam vás v prvom novom videu. Dnes si spolu postavíme dom, ale nie len tak hociaký dom. Tento dom bude totiž v tvare včely. Myslím, že každý včelu pozná, či už tu z reálneho života, alebo z Minecraftu. Ale ako čerešničku na torte mám pre vás pripravených pár faktov o včelách, ktoré ste pravdepodobne nevedeli. Určite zanechajte like a odber a môžeme ísť na to. Špeciálne pre túto stavbu som postavila umelý ostrov. No ale teraz je tma a keďže môj ostrov nie je osvetlený, nie je ho vôbec vidno. Aby sme ho mohli vidieť, musíme počkať do rána, takže ja sa idem vyspať a potom sa vám ozvem. Tak, dobré ráno, máme tu krásny deň a preto nebudem strácať čas a hneď si zoberiem svoj čln a vydáme sa k ostrovu. Tak, konečne vidno náš ostrov. No a je to celkom placka. Bohužiaľ tento ostrov má nedokončenú časť, pretože buď by som točila video, na ktoré práve pozeráte, alebo by som robila ostrov. A uprednostnila som video. Samozrejme ostrov neskôr dokončím buď v ďalšej časti, alebo niekedy mimo toho. To bola taká informačná časť a teraz by sme sa už mali pustiť do stavania. Z môjho ostrova vidno dokonca aj môj dom. Mám v pláne postaviť včelí dom niekde na týchto miestach. Je to blízko pri mori, bude to vlastne prvá vec, ktorú uvidíte. No ale teraz treba porozmýšľať, z čoho tú včelu postavíme. Ja by som zobrala žltý betón, nech sú farby nádherne syté a samozrejme čierny, aj keď počkať. Včela v Minecrafte má predsa hnedé pruhy, dobre, tak dáme hnedé. No a môžeme začať stavať. Na začiatku som rozprávala o faktoch, takže si rovno dáme prvý. Včely sú jediný hmyz, ktorý dokáže vyrábať med. Fajn, takže obvod včely už máme hotový. Fakt číslo 2. Včela lieta rýchlosťou 29 km za hodinu, čo je rýchlosť horského bicykla. Začíname budovať pruhy. A teraz som si uvedomila, že nemáme ustanovenú výšku včely, takže budeme stavať teraz chvíľku dohora a myslím, že takto to môže byť. Samozrejme včela nemá jeden pruh, má ich viac, takže by som urobila jeden ešte sem a sem. Myslím, že sme to perfektne umiestnili. Samozrejme ešte do výšky vyplníme žltým betónom a snáď sa to začína podobať na včelu. Fakt číslo 3. Včela máme krídlami 200 krát za sekundu. Táto neobyčajná rýchlosť vytvára bzučanie, ktoré každý počuje. My sa však neobyčajnou rýchlosťou blížime k ďalšiemu faktu. Život včely trvá 35 dní, teda mesiac. Včely však existujú na našej planéte o mnoho dlhšie. Predstavte si, že včely žijú na Zemi už 100 miliónov rokov. To znamená, že tu boli skôr ako dinosaury. Vedci totiž našli ich pozostatky v Jantáre, čo je skamenená fosílna živica. Určite vám už z toľkých faktov vyhľadlo a preto si povieme niečo o mede. Med je oveľa zdravšie sladidlo ako cukor, pretože obsahuje rôzne vitamíny, podporuje imunitu a má protizápalové účinky. Niektorí ľudia môžu byť na med aj alergickí. No a keďže som práve dokončila vrchnú časť včely, poďme si zobrať materiál a tým bude čierny betón, pretože včela potrebuje mať aj oči. A tejto časti stavby sa bojím asi aj viac. Hneď ako však dostaviam oči, môžeme ísť na ďalší fakt. Fajn, takže teraz už pridáme len modré časti oka, myslím, že sa to volá hraničky, neviem. A myslím, že to má k včele celkom blízko. Je to tam však. A ako som sľúbila, ďalší fakt. Kolónia včiel pozostáva z 20 000 až 60 000 včiel medonosných a jednej kráľovnej. Včely robotnice sú samice, pričom vykonávajú všetku prácu. A čo robia samci, teda trúdy? Tie majú v úli jedinú úlohu. Oplodniť kráľovnú, teda matku. Neskôr ich však včely z úľa vyhodia. No a buď si nájdu nový úľ, alebo zahynú. Bohužiaľ, takto to v prírode bežne funguje. No a čo nám chýba na našej včele? Tykadlá. A samozrejme krídla. Myslím, že by bolo dobré ich urobiť buď z bieleho betónu, alebo zo skla. Myslím, že zo skla to bude lepšie. Nasleduje ďalší fakt.
Mozog včiel má oválny tvar a veľkosť sezamového semiačka. Včela má však pozoruhodnú schopnosť učiť sa a pamätať si veci. Napríklad je schopná urobiť komplexné výpočty, prekonateľnej vzdialenosti a efektívnosť hľadania potravy. Takže ak tomu správne rozumiem, tak vedia počítať matiku? A jej, máme konečne prvé krídlo hotové. A už je aj to druhé! A konečne sa to podobá na včelu. Oči sú oči, krídla sú krídla. Yes, tak to má vyzerať. Počkajte, kam idete? Ešte sme neskončili. Neviem, či ste si všimli, ale mne tu ešte niečo chýba. No jasné, tykadlá. Včela ich totiž potrebuje na dorozumievanie, no využíva k tomu aj včelí tanec, alebo včela ich totiž to potrebuje na dorozumievanie. Okrem dotykom tykadiel však využíva aj včelí tanec, vôňu a samozrejme zvuky. Z tejto hornej časti je teda nádherný výhľad. Chcela by som vás poprosiť, aby ste tento kanál prezdielali čo najviac ľuďom, pretože to stojí za to. Takže späť v čele konečne urobíme tie tykadlá, o ktorých tu tak dlho rozprávam. Oni sú v polovici zahnuté, takže ich dáme pekne viac dohora. Tak. A pokračujeme zase rovno. To isté urobíme aj s druhým. Dobre, a neviem, počkať. Myslím, že sa mi to zdá veľmi veľké, takže to pekne, krásne zmenšíme. A takto to môže byť. No a zabudla som dať včele nohy, až teraz mi to došlo. Takže ich dám aspoň takto na stranu, aby som to nemusela stavať na novo. A koniec koncov, aspoň si sa včielka oddychne, pretože nie nadarmo sa hovorí usilovný ako včielka. Ako to tak na to pozerám, mám tu ešte pár faktov, takže si ich môžeme rovno povedať. Dnes už som spomínala, že včela žije 35 dní, no včelia kráľovná sa môže dožiť až 5 rokov. A keďže sme pri tej kráľovnej, tak kráľovná je jediná včela, ktorá dokáže klásť vajíčka. Viete, čo je v piatok? Halloween. A preto na mojom kanále určite vyjde nejaký halloweenský špeciál. Buď to bude z Minecraftu, alebo mám pre vás pripravené celkom dobré prekvapenie, ešte uvidíme. Ale čo vám môžem prezradiť, buď to bude Lego alebo Minecraft, takže sa máte na čo tešiť. Toto by mal byť včelí dom, no zatiaľ je to len včela. Poďme z toho urobiť dom tým, že ho vnútri zariadíme. Potom neskôr budeme samozrejme upravovať aj exteriér, ale najprv pôjdeme takto z boku a dáme tu schody a cez tento pásik urobíme dvere. Wow, a je tu poriadna tma. Je naozaj veľmi zaujímavé vidieť svoju stavbu znútra a poprvýkrát v živote používam bambusovú podlahu, pretože som nevedela, že niečo také vôbec existuje. Pôvodný plán bol bez okien, ale chýbali by tu, takže ich urobíme takto v pruhoch. Myslím, že to vyzerá dobre, samozrejme musíme ich ešte vyplniť sklom, aby tu boli okná, nie diery. No a všetko v našom apartmániku, domčeku bude tematické so včelou, takže tu umiestním žltú posteľ a vedľa by mohla byť teoreticky hnedá. Neviem, či až takáto veľká. Myslím, že takto je to v poriadku, áno. Pridali sme okná, stále je tu tma, alebo minimálne večer bude, takže pridáme nejaký lampášik, svetielko, aby sa to tu pekne rozžiarilo. No a hneď je to lepšie, stačilo tu dať jedno. Urobila som tu tieto poličky, okná sú urobené aj na druhej strane a teraz tu dáme double chestku, stôl na výrobu šípov a kartografický stôl, alebo nie, radšej tu dáme crafting table. Ten je aj tak dôležitejší. Zbravila som, že všetko tu bude tematické so včelami, aspoň sa tak budeme snažiť, takže tu dáme úly, pretože why not? Proste budú tu ako okrasa, možno sa budú aj reálne používať, to ešte uvidíme, ale aktuálne sú umiestnené. Ako darček na privítanie dáme samozrejme nejaké medové bloky a fľašu s medom. A potom by sme tu mohli ešte pre dekoráciu umiestniť tieto nádherné zástavky, samozrejme žlté a hnedé, tematicky.
A keďže v tomto dome zostalo jediné prázdne miesto, dáme tu maľbu. Až na to, že táto sa tu vôbec nehodí, takže ja idem niečo vymyslieť. Máme tu tieto žlté kvety, ktoré sa sem perfektne hodia a ešte koberec. Aby to tu naozaj vyzeralo dobre, dizajn je včelí, prekvapivo. A teraz keď sa na to pozriem, takto vyzerá to dokonale. Takže je ďalší deň ráno, ja tu vysádzam kvietky, pretože včely sú opeľovače, aby mali čo opeľovať. No a celkovo sa to tu podľa mňa hodí. Využívam púpavy a margarétky. Ešte som zabudla povedať, že z tohto robenia zvieracích domčikov by som chcela urobiť sériu a ďalšie bude pravdepodobne kura. Vy určite môžete napísať do komentárov nejaké vaše zviera, ktoré by ste na mojom ostrove chceli vidieť a možno tu naozaj príde v tvare nejakého domčeka. Pomaly ale isto sa blížime k záveru vysádzania kvetov a ešte by sme sa na našu včielku, na náš výtvor mohli pozrieť z diaľky. Kvety máme vysadené, ale to neznamená, že sme skončili. Zoberiem si tu tento plot a umiestním ho na záhradu spolu s úľmi, pretože to dáva zmysel. Jeden úľ, druhý úľ, tu dozadu dáme nejaké, ale nie, to by už bolo veľa. Dáme tu tretí, až na to, že musíme odstrániť túto nádhernú rastlinu, ale majú ich dosť. Teraz použijeme ten spomínaný plot a uviažeme oňho reálne včely, aby neutiekli. Ja si tu pripravím remienok, ale najprv urobíme včelu a budem sa ju snažiť nejako zachytiť. No poď, máš tam kvietočky, budeš sa mať dobre. No poď ku mne, poď ku mne. Ja ju snad nechytím. Konečne už je uviazaná a dáme ju tu o plot. A to idem urobiť s ostatnými včelami tiež. Toto je brutálne vtipné, jak sa kamarádia. No a už ich tu pár máme. Ešte túto uviažeme. Ale problém je, že oni sa vedia otrhnúť, takže je nám to de facto na nič. Ale skadiaľ určite neutečú, je znútra, áno, aj tam budú včely. A zoberieme si vajce narodenie včely a pár ich tu urobíme. Tu sa mi narodila takáto malinká zlatá včelička, ale my si teraz zoberieme nákovu a ideme pomenovávať. Prvú pomenujem včielka Mája, každý vie prečo, teda aspoň dúfam. Jedna zaujímavosť, včielka Mája, teda pôvodný animovaný seriál z roku 1975, je pôvodom z Japonska. Takže je to anime. Aj ja som bola veľmi prekvapená, keď som to zistila. Ale tu už niekde by ma mala, poletovať včielka Mája. Ďalšie mená bude Bee. Počkaj, kde sú moje včely? Aha, oni sú v úľoch. Som zvedavá, že či ešte niekedy vôbec vylezú. Takže pomenovávanie si necháme na budúce. Nezabudni zanechať like a odber. Vidíme sa u ďalšieho videa. A zatiaľ, čau.